Takže vítajte, čaute ľudia, ja som menom Rudas HD a v tomto dieli by som sa chcel samozrejme predstaviť, je to moje prvé video, som Rudas HD a v dnešnom dieli by som vám chcel teda ukázať nejaké tie začiatky, samozrejme to bude rozdelené na niekoľko častí, nebudem hovoriť koľko, len netrúfam si to hovoriť. No a chcem natáčať samozrejme vlogy, nejaké tie proste videjka z iných hier a tak ďalej. Prepáčte mi za hlučný počítač, lagy nebudú, to aspoň myslím, to ja dúfam. Ideme na to, takže dáme si single player, dáme si Create a New World a napíšeme si, ja neviem, Rudas HD, akože HD, LP, akože Let's Play, áno. Zapneme si cheaty, keby náhodou nemôžeme niečo zohnať, tak fakt za toto ma nehejtujte, ja za to nemôžem proste, keď nemôžete niečo nájsť, tak je to fakt zle. Bonusovú čestku, dobre, dáme si. Bonusová čestka vám pridáva nejaké tie veci, neviem, jedlo, môžete tam mať hocičo, je to náhoda, takže tak. No, ale teraz sa nám vlastne vygeneruje svet, Blooding Terrain, takže na niektorých verziách tu máte takú na niektorých verziách tam máte takú zelenú a to sú len začiatočnícke lagy. No dobre, takže už nie sú lagy, to len tak, keď sa mi regeneruje. No dobre, tam máme dosť jedla, teda 8 jablok, dreva, super, spokojný som nadmieru zatiaľ. Dobré veci sa začínajú diať a ja len začiatok. Kde je tá druhá torč? Dobre. Potrebujeme strašné torče, strašne proste torče. No, tu máme kuriatka, z ktorých vám padajú takéto kuriatka a to máte vlastne jedlo, takže sme zabezpečení, super. Hej, stoj, sem poď, no. Vidíš, že si rozumná a nejsi jak nejaká tá krava proste, ktorá sa snaží vyhýbať proste, ale to nejde proste, mne sa nevyhne nikto. Tam sú ovečky, takže máme aj vlnu zabezpečenú. Tento, proste moje prvé video sa začína úplne super, pretože máme tu všetko, na čo si spomeniem. Vlna bude potrebná na posteľ, kura bude potrebné na... Aby som vám to všetko vysvetlil, samozrejme. Kura bude potrebné na jedlo, samozrejme, na čo iné. Ako som spomínal, teda ovečky, teda vlny budú potrebné na posteľ. Na posteľ potrebujeme takisto drevo, takže drevo si vyrúbeme taktiež. Dreva sú rozlične, je oakwood, to je také bledšie. Toto je tuším to spruce wood, neviem. Hej, spruce wood. To je tmavšie drevo. Tak. Ešte to nad nami vysekáme. Super. Dobre. No a najlepšie sa viete, kde hľadá dom. Hneď vám poviem. Tak to nájdem, počkajte. No. Ešte túto slepočku si zabijem, nemôžem si ju nehať len tak žiť. Dom sa najlepšie robí v nejakej tej skale, takže ja si musím vytvoriť crafting table. Najprv si vytvorím teda drevo, ktoré sa vytvorí tak, že si ho hodíte sem a tu na sa vám objaví a zoberiete si koľko chcete. Tak, teraz máme toto drevo, áno? Tak, toto. Tu sa nám vytvoril spruce wood. Vidíte, spruce wood, planks. Crafting table slúži na to, aby sme si urobili túto vecičku a to je krompač, ktorý slúži na cobblestone, teda kameň. Alebo teda na hociaké veci, takže vytvoríme si raz, 2, 3, 4, zaplníte to všetko a máte crafting table. Crafting table si položíte zem, to je jedno, to mám príklad. Počkajte, ešte tú slepičku, čo nemôžem odpustiť, prosím. Dobre, to sa mi ospravedlňte, lebo ja rád zabijam sliepky. Sem poď, ti krava jedna. Dobre. Kde som to robil? Aha, tu no, dobre.
Teraz chceme, dajme tomu, že chceme lopatu, no. Ešte potrebujeme tieto styky, ktoré sú vlastne potrebné na to, aby ste vyrobili rúčku. Napríklad tu máte, vidíte, styk a tu dole je styk a hore je krompač. To všetko si ukážem, ako sa vyrába. Takže vyrába sa to takto, že dáte si surové, nie, toto vyrobené drevo, toto surové, to nejde proste, vidíte, hej. Ale z toho toto ide. Tak, takto. Zoberiete si tie styky, dáte si ich sem a sem dáte, takto, na to sa vyrába lopata, sem dáte 2 styky a tu nahore, z čoho to chcete vyrobiť? Dá sa zo železa, z diamantu, zo zlata a z kobru a z dreva. Budeme mať diel, ktorý sa bude volať, že ťaženie, no a našim cieľom tam bude nájsť diamanty. Diamanty, už starí let's playeri to poznajú, že diamanty je proste najťažšie nájsť asi na Minecrafte. To určite najťažšie. To je proste, to sa proste nedá nájsť, to je úplne ako keby, ja neviem, to je úplne zlé. Je to nepríjemné hľadať diamanty, hlavne keď to poviete vo videu, že v ďalšom dieli si nájdeme diamanty. Keď ich nenájdete, bude to pre divákov šok proste, že prečo nenašiel tie diamanty, ten blbec proste. Ako je to možné, že nenašiel, ale ja ho neznášam kvôli tomuto. Ale skúste si to fakt sami, to je úplne ťažké, to je nájsť diamanty. Nie, že by som akože teraz nejakoho, že proste, že nenadávajte mu, lebo on za to nemôže, ale proste diamanty je ťažké nájsť v Minecrafte. Dosvedčím vám to sám. Robil som sa len také začiatky bez natáčania a bolo to, že fakt husté. To sa proste nedá. Dobre, vyrobíme si teraz krompač. Krompač sa vyrába jednoducho, dáte si tak isto 2 styky a urobíte T-čko. Z dreva to nebudeme robiť, to je zbytočné, dáme si teda cobblestone a máme kamenný. A rozdiel je taký, že toto je kamenné a toto je drevené. A ten kamenný je na 100% rýchlejší, pozrieme sa, ako to vála, proste rýchly. A na toto budeme potrebovať lopatu. Dobre. Lopata je rýchla, samozrejme na trávu a na také iné blbosti. Vysekáme ešte 2 bloky do steny dozadu. Tak. A toto sú proste najlepšie podmienky, keď tu nemáte proste, nechcem to nejako zle povedať, ale proste, že tu nemáte sneh. Pretože keď máte sneh, tak málo kedy máte nejaké zvieratá v okolí, samozrejme. Iba monštra máte, ktoré sú vaši nepriatelia v celej hre Minecrafte. Keď máte kreatív mod, to znamená, že môžete lietať, to vám je úplne jedno, to proste nemusíte ani riešiť. Aj keď budete do nich búchať, nič vám neurobia, takže tak. Ja vykopem ešte takto 2 bloky do zdi, česky povedané. Do steny teda. Tak. By to bolo veľké, proste chcem to mať väčšie. Potom urobíme nejaké tie kvetináče, samozrejme toto vnútri. Ale toto nejako vypadalo ako normálnom dome a nejako ako naozaj v jaskyni, hej. Raz, 2. Povedal som, že vykopem 2, tak vykopem 2. Krompači sa ale dosť ľahko míňajú, ani si nevšimnete, už nebudete mať krompač. Takže tak. No v ďalšom dieli, počkajte, pozriem sa len, prepáčte, koľko natáčam, no 9 minút, to je malinko. Budem natáčať tak 15 minútové diely, cca 15-20, ano, aby som teraz nepovedal. Dúfam, že sa vám teda moje videa budú ľúbiť. Začnem robiť vlogy až asi od budúceho roka. Vlastne ja som mal už jeden kanál Grizzly Max, ten som... Poprvé som tam zabudol heslo a po druhé ma to tam naozaj nebavilo. Ten kanál už je zrušený, takže ho márne budete hľadať.
kanál proste, ja som zabudol heslo, ani som tam nebol taký proste, že nebol som proste, neviem ako to povedať, vyspelý proste. Tam som mal nejakých tých 10 rokov, teraz mám 14 vlastne, o dosť teda, aspoň si myslím. Tak, teraz si skováme nejaké tie vecičky. No, dom je zväčšený. Ideme si urobiť teda postele. Toto som vám ukazoval. Tak, postele. Potrebujete na to 3 vlny a 3 dreva. Hore dáte 3 vlny a dole dáte pod to 3 dreva. Máte posteľ. Posteľ vám slúži na to samozrejme, aby ste sa vyspali, ale cez deň vám spať nejde, pozrite. You can only sleep at night. Čiže môžete spať iba v noci. Teraz ideme prehľadnúť nejakú tú mapku. Pozrieme, čo tu je. Počkajte. No, sem môžeme. Sem budeme chodiť ťažiť, je najlepšie si nájsť nejakú takúto jaskinku. A tu nie vlastne, áno. Dobre, a toto urobíme aj farmu. Farmu robte tam, kde je voda, lebo bez vody vám to bude pomalšie rásť. Takže tak. Neviem, či z tohoto padajú semienka, ale pochybujem. Tu mám vajco. Ťuk. Ktoré keď vystrelíte, tak sa vám z neho vyľahne sliepka. Ale musí byť ich viacej, samozrejme, tých vajec. Zabijeme si sliepočky. Tak, počkaj moja, ja ťa nechcem zabiť. Choď sem. No, neboj. Tak, dobre, zamrela. Tak, čo si ideme také vyrobiť? Čo? Kde mám ten dom? Preboha, takéto strachy mi nerobte. To je fakt, že najhoršie, keď nemôžete nájsť svoj dom. To vám neprajem. To je proste zlé. To keď nemôžete nájsť svoj dom, tak koniec. Ste skončili. A najmä keď tam máte super veci, to je akože hnus. Dobre. Takže to je asi z tohto videa všetko. Dobre, tak ešte nie. No už hej. Ale vyrobíme si ešte, som vám chcel ukázať, dvere. Takže vyrobíte si, samozrejme všetko ide z hotového dreva. Vyrába sa to jednoducho, dáte takto, hej. Tieto 3 necháte a tieto dvoje zaplníte. Dvere si položíte tam, kde chcete vy. Ja som sa rozhodol, že tu no. Ale teraz, aby sem nechodili monštra, lebo pavúk vám vyleze hoci kde. Toto si dám vysoký strop. A vždycky si vykopávajte proste do stropu. Takto by ste mali 3 proste. Je to tak pohodlnejšie, teda aspoň podľa mňa. No a vyrobíme si ešte jedny dvere. Mohol som to robiť naraz, ale chcel som vám to ukázať, prepáčte. Tak. Z tejto strany som vydal. Dobre. A najlepšie je, keď si znútra urobíte pršu plejty, to je vlastne takáto vec, ktorá sa vyrába takto. Ja si dám už rovno 2. To je vlastne takto to dáte. 2 vedľa seba, hoci kde, aj tu. Hej, tu máte úplne jedno. Tak a máte 2 pršu plejty. Najlepšie je ich dávať ale znútra. Otvária sa vám dvere a same zavrú. Takto keď prejdete po tých pršu plejtoch, sa vám to zavre zase. Vidíte, prejdem po nich a zavrú sami. Proste je to super. No, ale to je asi 100... Nie. Prepáčte, ja som fakt blbý, už to hovorím 5. krát, ale teraz. Vyrobíme si pec. Pec sa vyrába takisto ako aj truhla. To je táto vlastne. Do ktorej si môžete skovať veci. Ale truhla slúži na upečenie mesa, na ktoré potrebujete ale uhlie. To nemám. Vyrába sa takto, že jedno necháte v strede voľné a tak to urobíte. Sem si dám pec teda. Ale môžete kúriť aj uhlím, ale môžete si vyrobiť aj drevené uhlie, to sa robí tak, že sem dáte surové drevo, teda vyrobené drevo a hore dáte surové proste. Hej, takto.
A teraz sa vám vypálí uhlie, z ktorého si môžete vyrobiť torčky, ale na torčky potrebujete styky, ktoré som vám ukazoval, ako sa robia, čiže to, máte to otváram takto. Dobre. A vidíte, tu máte už 2 uhlia. Máme, takže teraz kliknete sem, alebo hoci kde, kliknete na to a máme 8 torčiek, takže super. Tak, toto bolo na mále. Dobre ľudia, ja si ho idem ešte zabiť a to bude ukončenie. No a meč sa vyrába takto. Tuto dáte suroviny a potom jeden styk. Tak, ja ho vyriadím. Počkajte, ja mu ukážem. Kde si? Tu si. Dajte si bacha, lebo sú všade. Tu je ten s tým železným mečom. Keby mi tak ten železný meč padol, že? Ale kdeže, na čo by padal, to nie. To sa nestane. Niekde tak, kde som tu ešte videl uhlie, ale to porešíme v ďalšom dieli. Toto není fakt tráva. To z čoho budem sadiť? Aha, z tohto, dobre. Prepáčte. No a keď si vyboráte stromy, tak mám vypadnúť tu také seeds, ale neviem, ako sa to číta, to sú semienka, z ktorých chalani, nemyslím to, čo na to, na čo vy potvorí. Dobre, takže takto, semienka slúžia na vsadenie. A z toho sa vám vypestuje obilie a z obilia si vyrobíte chleba. To je toto. Kde mám chleba? Nemám. Nevadí. Dobre, takže to je z môjho videa asi všetko. Ja vám ďakujem, že ste sa pozerali, teda možno. Dúfam, že sa vám moje videa budú páčiť, dúfam, že to moc nelaguje maximálne na ten hučiaci počítač. Za ten mi prepáčte. Dúfam, že sa to dá pozerať a že ma aj počuť. Takže ja vám ďakujem vopred za lajky, teda dúfam, že budem mať nejaké tie lajky. Ja tomu pevne verím. Že budem mať lajky. Áno, som moc taký, neviem ako to povedať, ale dobre. Takže toto video ukončujem a vidíme sa v ďalšom dieli, kde si urobíme farmu. Takže čaute.